chlapi. A jak je důležité momentum v těch zápasech? Dneska to bylo vidět, první třetina byla celá vaše. Škoda, že jste nedali víc gólů asi a prodloužení bylo celkem jejich. V prvej tretine sme si myslím, že dominovali, hrali sme výborne a zase naopak od toho gólu, jak dali oni, boli lepším tímom a v predĺžení mali dosť veľa šancí. Takže my sa musíme vrátiť k našej hre, jak sme hrali v prvej tretine a hrať takto 60 minút. Říkali jste si něco v tom prodloužení, během toho prodloužení, že oni měli docela dost převahu? Oni hrali vynikajúco, jak dali ten prvý gól, tak my sme si myslím, že trochu zmenili kvôli niečomu štýl hry, prestali sme využívať našu rýchlosť, nedostali sme sa k tým rýchlym prihrávkam cez stredné pásmo a bohužiaľ nedostali sme sa k ich bráne. Marian, teraz vlastne vy ste sa obidva týmy vlastne spoznali, oťukali. Čo môžeš povedať o ich hre a na čom sú byť pripravení, keďže oni budú vonku a budú mať takú konfidenciu? Tak hrajú veľmi chytro, majú výbornú tímovú game a okamžite, jak cítia šancu, tak idú traja až štyria. A keď my prepadneme, tak to je vždycky 3-2 alebo 4-3. Takže my si musíme byť istí, že nielen prvý útočník, ale ďalší dvaja sa musia vrátiť do tretiny. Ako to je náročné vlastne dva zápasy a toľko overtime minút fyzicky trebárs? No tak je to náročné, určite áno, ale je to pre oba týmy to isté, takže musíme sa s tým vysporiadať a pripraviť sa na ďalší zápas. A čo môžeš ešte povedať o vyrovnanosti tímov? Je to náhoda, že že to opravdu tak vyrovnaní? Určite áno. Je to v podstate vyrovnané skoro vo všetkom, takže každá drobnosť bude rozhodovať. To je ten uznaný gól, čo povieš na to? Tomu gólu na večer. To rozčiloval hodne. Tak ja som sa nerozčiloval, ja som to len hovoril rozhodcovi, že ja som ten puk videl za brankovou čiarou a on povedal, že on predtým zapískal, ale ja som nepočul píšťalku, tak boli sa pozrieť hore, rozhodli, ak rozhodli, takže bohužiaľ nič sa nedá robiť, aj takéto sú momenty a musíme sa pripraviť na tretí zápas.